Hľadáte dom, kde by ste chceli bývať, podnikať alebo investovať? Dnes vám predstavím dom s viacerými možnosťami využitia v tichej obci Brehy, neďaleko Novej Bani. Nehnuteľnosť prešla kompletnou rekonštrukciou, je pripravená k okamžitému bývaniu bez akýchkoľvek investícií. Dom je kompletne podpivničený a dispozične pozostáva z 2 nadzemných podlaží. Na prízemí sa nachádza vstupná hala, priestranná kuchyňa so špajzou a jedálenskou časťou, veľká kúpeľňa s toaletou a 2 obytnými izbami, pričom jedna z nich má výstup na balkón. Na druhom poschodí sú situované 3 izby. Jedna izba disponuje výstupom na lóžiu a nachádza sa tu aj druhá kúpeľňa s toaletou. Suterén domu ponúka garáž, kotolňu, 2 špajze a kuchyňu. Na pozemku sa nachádza samostatná podpivničená garáž s fotovoltaikou a solárnymi kolektormi. Altánok ideálny na príjemné letné večery, ktorý zároveň môže slúžiť aj ako parkovanie pre 2 autá, praktické hospodárske zázemie. Po náročnom dni tu nájdete pokoj, priestor a skutočnú atmosféru domova. Volám sa Beata Belková zo spoločnosti PK Reality, vaša realitná kancelária. Nezabudnite nás sledovať na našej webovej stránke a sociálnych sieťach.